Nochmal zu mir. Ja. Diana, du kommst auch bitte zu mir. Du kommst auch bitte zu mir. Und er will natürlich versuchen, die Kickers wieder weiter in Front zu bringen. Begrüßen Sie mit mir in der blauen Ecke Mike Linis. Mike, hallo und alles Gute für deinen Kampf. Ringrichter Miro Jakubik wird diesen Fight leiten. Distanz 3 Runden, jeweils 3 Minuten. Sollte es kein vorzeitiges Ende geben. Ringfrei, Runde 1. Esto dos vidno na najviše. Tokaj. Tokaj. Bombo, spotki. Dobre, Andrej, poď. Rado. Dobre, pohode, Rado. To je nič, to je ryža. Rado, však to je nič. Takýchto kúšeš. Bojí sa, to je vidno. To je ono, poď. To je nič, však toto je čo? Neviem, že Rado sa podľa mňa trošku bojí. Neboxuje to je. To je ona. Poď však. Myslíš, že počuje, že to vníma, čo mu hovoríme? Handel som zavadil. Spodek mu daj, spodek. Ale už to vidno, že už to má pohodičku, lebo už má taký ten svoj štýl, no. Už vie asi, že... Tebe zatlačí, to je tam, víš. Hej, no. Ale Tokaj je extraliga proste, to je Tokaj. Hovoril, že je v amatérskej 20. Že vraj majster. Že vraj on je aj toto, majster Slovenskej republiky. Zdviháky dávaj. Tak to je rýža, či banán. To je banánik. Poď, Rado. Ešte 10 sekúnd by mali ísť. Poď, Rado. Tokaj, poď. Tokaj, však si nejaká Tokaj, ne? Extraliga, Tokaj. Neboj sa toho. On není Tokaj Extraliga. Úder. To je ona. No však vidíš, že ti to ide. Chytne si ho údery, jeho to rozhodilo, on sa na to chce stáť.
Mám výhodu, že mám dlhé ruky. Pokrčí da dole, pokrčí dole, viš, čupnú da bum. Spodek, viš, dať prednú, spodek, zadnú. Dobre, dobre. Čo? To si zabil. Tak ukáž. Však poďme niečo, ne? Je tam aj Gandalf. Je tam aj Gandalf. Dávaj pozor na Gandalfa. Prebere iniciatívu. Pozor, Andrej, ne? Nenechaj sa rozhodiť. Vráť mu to. Má silu, má silu.